Hruška, je tam Svita, bol tam aj Zagrapána, Svita sa postala až pred bránu a urobil to fantastický, Poprad vyhráva 1-0. Tak Popradčania napokon sú tým tímom, ktorý otvára skóre v tomto stretnutia. V úvode 11. minúty. Tak Svitana, jemu sa uvoľnil priestor cez Števuliaka a ešte nabíjal do prázdne Štakáčovi a napokon puk skončí vo svätyni Christiana Pavlasa a je to 2-0. Pozrime sa ešte raz, Patrik Svitana, otvoril sa mu priestor, neulakomil sa, ešte našiel. Je to gól v domácej sieti. Nečakaná situácia. Tešia sa aj fanúšikovia z Nových Zámkov, ktorí merali cestu do Popradu. Pozrieme sa na to ešte raz. Stupka hádzal puk pred bránu na Vajteka. Radim Hruška, dorážka Jašu. A je to vyrovnané. 2-2 v Poprade. Dávid Jaša sa prezentoval úspešnou dorážkou. Pozrime sa ešte raz. Patrik Svitana ťaží z toho, že hostia striedali, vysunul Michaila Vandasa a ten rozhodol tento zápas. Najproduktívnejší Popračan s číslom 91, Michail Vandas, je hrdinom dnešného zápasu.